Ahojte, v tomto videu môj kamarát Tomáš musí náhodne vybrať svoje itemy do arény a samozrejme aj nepriateľa. Potom uvidíme, kto vyhrá. Pôjdeme na 3 kolá, tak sledujte až do konca. Ahoj Tome, vítam ťa v prvom kole. Takže začíname. Vyber si najprv topánky, 1, 2 alebo 3. 1, Dobre. Teraz si vyber helmu. 2, OK. Teraz si vyber chestplate. 3, Výborne. Teraz si vyber gate. 3, Asta. Teraz si vyber hlavnú zbraň. 1, Úha. Teraz si vyber vedľajšiu zbraň. 2, Môže byť. Teraz si vyber nepriateľa. 2, OK. A teraz si vyber špeciálny item. 1, Dobre. Takže Tome, ako špeciálny item si dostal TNTčko, aj s redstone torčkou. Ako topánky si dostal netherite, Výborne. diamondovú helmu, netherite chestplate, netherite gate. Ako zbraň máš stone axe. Ako vedľajšiu zbraň máš jeden snowball. A budeš bojovať proti 20 kozám. Tome, si tu ty, je tu 20, koho sa môže začať? Aha, hneď začíname z hurta. Hneď si zabil pár. Ale ide ti to. Podľa mňa vyhráš ty. Oni vôbec neútočia naspäť. Nie, To som nevedel. No, prvé kolo si vyhral. Tešíš sa na druhé kolo? áno, Takže Tome, prvé kolo máš za sebou. Čo si vyhral? To je úžasné. A teraz začína druhé kolo. Takže prosím ťa, vyber si chestplate. 1, Vyber si topánky. 3, Vyber si helmu. 2, Vyber si gate. 2, Vyber si hlavnú zbraň. 2, Jesus Kristus. Vyber si vedľajšiu zbraň. 1, Vyber si nepriateľa. 3, OK. A vyber si špeciálny item. 3. OK. Začína druhé kolo. Budeš mať štít. Chestplate. Netherite. Turtle shell. Zlaté gate. Stone sword. Jeden firework. A budeš bojovať proti 30 slimeom. Tome, si pripravený? áno som. Môže začať. Ešte ich je dosť veľa, jak sa zatiaľ cítiš? Bolí ma ruka. Ale ty to zvládneš podľa mňa. Kámo, to je koľko? Jak to zvládáš zatiaľ, povedz. Zle. Podľa teba vyhráš, alebo prehráš? Ale myslím si, že vyhrám. Z tých 30 je asi tak 600. Ešte najprv tých, vidím tú taktiku, že najprv veľkých a potom na malých. To je veľmi múdre podľa mňa. Teraz máš práve okolo seba 600 malých slimeov. Jak sa cítiš? Dobre to je? Ja král. Tak potom dobre, ty chceš vyfackáš, ne? No už áno. To je jak cookie clicker, rozbil sa mi meč. Tak musíš dopesťovať tých. Vyhral som. Gratulujem ti, že si zabil 30 krát 16 slimeov. Ďakujem vám. Ideme na tretie kolo samozrejme. Tome, dostal si sa až do tretieho kola. Jak sa cítiš po tomto? Celkom som unavený. Dobre, poďme na to. Takže, vyber si chestplate, prosím ťa. 2, OK. Nie najlepšie, ale OK. Vyber si helmu. 3. Gate. 3. Topánky, fajnové boty. 1, 1. Teraz nejakú brutálnu zbraň si vyber. 1, OK. Teraz si vyber sidearm, vlastne druhú zbraň. 2, No tak toto, ale dobré. Vyber si nepriateľa. 1, OK. A vyber si špeciálny item. 1, OK. Že si vybral jeden item, kde potrebuješ použiť aj šípy, tak si vyber ešte raz 1, 2 alebo 3. 1, Dobre. Tome, vítam ťa v treťom kole. Ako helmu budeš mať železnú. Topánky máš železné. Diamandové gate.
Golden chestplate. Hej, to zatiaľ podľa mňa pôjde, nie? Zatiaľ áno. Trident. Look. Sheepy si vybral, čo dávajú jump boost. Špeciálny ten máš stick, čo má knockback 2. A ideš proti 10 pillagerom. Začíname. No, musíš ísť rýchlo pre svoju zbraň, inak nedopadne dobre. Aha, ale vidím tvoju taktiku, že ty chceš nech strelajú do seba. To neviem, či je férové. Je. Že ich normálne budeš okolo nich krúžiť, kým nezomnú. Presne tak, to má taktiku. Tome, ty si nové úžasný, ty si zvládol aj tretie kolo. Teším sa. Nezabudnite dať like a odber a keď dáme aspoň 45 lajkov, tak natočím ďalší diel.